Dobrý večer, takže začíname dnes v Modoku, kde sme vlastne dokončili asi všetko, čo sa dokončiť dalo. A teraz by sme sa asi mali zbaliť trošku. A pobrať, no napríklad do Denu. Kde jednak máme nájsť Karla, ktorý tu na týmto ľuďom docela chýba. A dvak. Mohli by sme tam ešte prípadne popredať nejaké veci. Kým je tento chlap ozbrojený pre Boha? Ja mu asi vezmem nôž, lebo robí takto. Toto máš mať, chlapče môj drahý. Má nejakú že brokovnicu. No jasné. Vezmeme. Tu niekde predáme. Dobre. Toto je inak tá brahmína, ktorú som vyliečil a dajú sa s ňou viesť veľmi. Zaujímavé reči, momentálne iba bučí, ale občas dokonca aj prdí. No už je to tu. Dobre, tak sme sa zasmiali. V princípe toto by nám mohlo stačiť. Prestrýka príhodu. Nabijeme. Hru si asi aj uložíme. Čiže tu na pod to x-ko. A vydáme sa rovno do Denu. Nerobte, ale tak tieto boje by už byť také, že celku že nejakým spôsobom to zvládneme. Jo, divnú zbraň, to by som povedal, že ty sú nejaký moc dobrý. To sa mi vôbec nepáči. Takže niekoho môžem dať dole úplne selektívne. 28 bodov. 35, 68. Títo budú nepošarpaní. Lameňomet, ty kokso, to je nebezpečné. Dobre, vyradená na teraz. Dobre.
No, tak to sme nepochodili. You have died. Čo už? To nebolo príjemné stretnutie teda. Ja nechcem. No. Vybité auto. Toto je docela... trik. Lebo... auto sa dá dobíjať dvomi spôsobmi. Alebo dvomi možnými... palivami, ale ani jeden spôsob... Takto, to palivo je celku logické. Ale ten spôsob nie je intuitívny. Treba mať v inventári buď tieto články, alebo potom tie fúzne, také čierne. A treba dať takto. Pardon. Treba takýmto spôsobom to auto naplniť. 27%, to je pekné, takže môžeme ísť ďalej. Zaujímavé je, že si to ten den nepamätá. No, môžeme ísť za Karlom, čiže rovno tuto na tú východnú stranu. Opäť si to môžeme uložiť. Ono tu vlastne nič moc nie je. Už teraz. Prvého vybavíme Karlíčka. Ktorý je tu na... Super, 500 bodov. Teraz keby sa niekomu chcelo vrátiť do Modoku, tak Karol tam bude rýchlejšie ako vy na aute. Hurá, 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 takže si to uložíme. No, tu vlastne aj tak nič nenájdeme, takže... Môžeme ísť skúsiť trošku obchodovať s vecami, čo máme. Čiže veci, ktoré potrebujeme bežne, tak vyhodíme. A miesto nich... Aha, dobre. A miesto nich vezmeme také tie... ľahko predajné veci. Ktorých sa dá nabrať najviac. Je to urezané brokárne napríklad, to je také. Toto aj chlast, ako kvázi, že drobné. V pohode využiteľné. Molotovák, SMGčko. SMG je fajn, pokiaľ ich unesiem, super. No toto to sú úplne geniálne gany, len nemám tam ešte niečo také. Pohoda. Tak, ako prvé kolo by toto stačilo. A ideme teda najprv k Flíkovi a potom k tomu hornému. A to je jedno v podstate v akom poradí. Ale k Flíkovi sa oplatí ísť ako k prvému, pretože tam máme toho nášho kamaráta, ktorého sme kedysi založili. A už by hypoteticky mohol byť po. No, tu treba samozrejme nezabudnúť na to, že
Detičky kradnú. No, tento pán v obleku, to je vlastne ten dotyčný. Ale najprv ideme za flikom. Toto sa zíde na jeden taký job, čo tam máme. A poďme na to, čo sa ešte zíde. Tak samozrejme sa zídu tieto náboje vo veľkom. Samozrejme sa zídu steampacky vo veľkom. Samozrejme sa zíde aj toto. 2610. 1000. 5000, výborné. Rokárňové náboje. 2060. 2510, koľko je za túto? 800, výborné. 900, no a ešte by sme teda mali niečo pridať asi. Ja viem, takto 950, ešte nestačí? Čo keby sme dali o samopal menej, ale o tom brokáreň viac a ešte o túto viac. 3500. Čiže za nejaké 200 nejaký matroš ešte. No ešte má také. Sa dalo akceptovať. To magnumu. No. Taká urezaná brokáreň napríklad by mohla. Tak toto je moc. Že niečo okolo 500. Moc. Toto je strašne drahé, jasné. No, keď chalan ale nič nemá. 2900. 2050, čiže ešte 110 by som bol vysný. Opäť som mu teraz vysný. Že to ani zaujímavý není ako platidlo, lebo skoro nič nestojí. Tak, noža sa zbavme. A vezmime od neho všetky drobné. Zaujímavé. Dobre. No a teraz sa môžeme ísť pobaviť tuto s tým našim kamarátom. No, to sme si celkom... Sme si celkom zarobili, len ma preťažil.
Ale môžem v podstate nejaké veci dať tu na svojim kolegom. Len najprv musím vyliesť, že jo. Zhruba takto. Dúfam, že som ho nepreťažil. Super. Tak ešte mu hodím jedny broky. Alebo dvoje. A niečo hodím aj Vikovi, lebo však on tiež má brokáreň, takže nech si chalan užije. A toto sú tiež také jeho. Super. No, mohli by sme to sejvnúť. A ešte máme jeden, tu na ten bazár, obchodík, kde by sme sa mohli zastaviť. Pred ním sú samozrejme tiež kradnúce detičky. Takže povedzme takto. No. Povedzme do búchačku. Určite za steampacky. Dobre, tak čo takto? Napadík. To by mohol byť povedzme ten jet všetok. No presne, super, to sa podarilo. Drahý je chalan, veľmi drahý. Čo keby sme ho ešte pumpli o nejaké náboje? Radovej, neviem, to asi neuživíme. Ale náboje by sme aj uživili. Koľko stojí tam brokáreň? A bez jetu teda. Tomu tam aj necháme. Au. Super. Momenta, nemá špeciálnu ponuku alebo také niečo? Nemá špeciálnu ponuku, ale má... Nie. Mne sa zdalo, že má niečo iné, ale zjavne to nie je pravda. Takže... Vychangeovali sme trošku. No a teraz by sme mohli
ísť dať veci do auta. Prípadne ešte jedna vec, tu na detičkám sa vyhnúť samozrejme a pozrieť ešte, či tento týpek nemá niečo zaujímavé, ale to pochybujem teda docela dosť. No, to je beznádejné. Dobre, čiže opäť ujsť detičkám. No a je tu ešte jeden job, ktorý by sme mohli skúsiť. Len čo teda vrátim veci do auta. Čiže drogo, drogo nepotrebujeme, granát momentálne nepotrebujeme, nepotrebujeme. Toto čo má to? Náboje nemá. Nepotrebujeme. FALK, nič. Ja si myslím, že ani tento protijed momentálne nepotrebujeme. Chlapcom dám po pár steampackov. FALK necháme doma, vezmeme si brokáreň. Takými tromi kolami magazínov. Jo, to by mohlo byť. No. Áno, dám teda po 5 steampackov. Alebo po 3. Dúfam, že ešte nejaké majú. Má, jasné. Tak pohoda, tým budú stačiť. To od neho vezmem. Je palivo do auta v podstate. A 7 steampackov. To, tak tomu musí stačiť chalanovi. A 3 mu dám. Nebudem na neho zlý. Alebo 2. Aha. Tak. V podstate sme ready, len ešte jednu vec teda. Idem sa byť s Metzgerom. Tak si to uložím zatiaľ.
No a uvidíme, ako to pôjde. Ďalší job teda je zúčtovanie s medzgerovými otrokármi. Tu sú také dve možnosti, že buď ísť donútra, akože hodiť s ním reč a pokúsiť sa ich vybúchať vnútri, ale ja som nad tým tak rozmýšľal, že možno by to viedlo k tomu, že by sa zle prehľadávali korpsy. Tak by som to proste vyriešil tým spôsobom, že tu na vonku by som začal masakér. No dobre, však není. Takže mierená do hlavy. Aha, nemám dosť sily. Tak s tým by sa dalo niečo urobiť perspektívne. No a kým všetci povybiehajú, tak si vypijeme kávičku. Celé dosť zlé, no. Au. No. Prvý s týpkou. Asi bude najlepšie, kým niečo neurobím so svojou mizernou silou, vrátiť sa k niečomu. Trošku zaujímavejšiemu. Toto fakt môžem piť kávičku, kým sa tu niečo udeje. Ono je to o tom. Jej da, tak toto sme až takto nepočítali s tým, že je zle. Ouch. Ten je normálne, že dobrý. Nemôžem si pomôcť, ale tu sú na tú brokáreň ako stvorení, lebo tá brokáreň vie strieľať dálkou za 5 bodov, takže keď to namierim na jedného z nich, tak predpokladám, že... No, pekne. No, chlapci, asi ešte jednu dávku skúsime. A jeden mierený. Joj, škoda.
majú čo za pištole, že dávajú taký damage? Toto bude tak akurát. Jo. Toto má koľko a tento má koľko? 7. Ale je ďaleko. Metzger. Zaujímavé, že som ho až tak pekne ulovil. Korne. Tohoto chlapca sa tiež musíme zbaviť. A tu bude určite niekoľko dobre zásobených, strelených, trafených. Dobre, tak šeda. No henten je úplne úžasný. Takže koho sa najviac oplatí? 30, tento dostal jadnú prdu, 15, 4, 3, 28, no tento sa oplatí najviac. Metzger nejak frajerí. To mi vôbec nepáči. Tento čo je plný počet. Aha, on bol stále. Pekne. Au. Tak, to bolo dosť zlé. Hezón zlatovlasná muša. Toto je Metzger. Ďakujeme. No, tak si to uložíme. Lebo si zaslúžime. No a ideme koristiť snáď. Že tu máme nejaké kôpky. Grázlov vo výslužbe.
Jasné. Metzgera si asi nechám naposledy, no túto Tito, tak to bude tiež na dlho. Aha, toto by sa asi zišlo. Aha, už viem, kde je problém. Toho sme dali. Najhoršie na tom je, že toto sa nedá nejako výrazne, to je čo pre Boha, psycho. Že toto sa nedá nejako výrazne zjednodušiť. Chýba tu nejaká indikácia, že ktoré korpsy už sú napríklad prehľadané. No a tú ranu inak oni nie sú nejako ťažko ozbrojení, až na nejakých možno dvoch, čo mali nejaké pušky. Tak toto sú naozaj také... Aha, ten ich vystrieľal. Toto sú naozaj také... pohodové. Zbrane. Že není to nejaká tvrdá výzbroj, čo by sa nedala. Aha, tak dobre, čiže ideme dať do autíčka. Vlastne nie je to žiadna veľká ozbrojená sila. Ja verím tomu, že keď som tu na začiatku hry prišiel, tak bolo to dosť zlé. Ale išlo by ich podľa mňa aj vtedy zlikvidovať, keď vlastne mali Vika. Ono to je zvláštne, lebo v Redingu hneď na začiatku treba zachrániť chlapa z toxických jaskýň, kde si bez nejakej brokovnice. Proste nikto ani neškrtne. Tú brokovnicu získajú až niekde pri Vault City. A to len preto, že patroli z Vault City majú takú palebnú silu, že gangstrov, čo ich majú, dokážu rozumlieť. Takže sa tam stačí ponevierať ako nezávislý pozorovateľ. Ale inak akože nič moc. Pravdu povediac. Celkovo je to s tým sledom, v ktorom je to efektívne prejsť, také no, zvláštne, no, že nedá sa to. Dobre, tak Metzger. No, tak to je iný týpek, ten má kadečo. Takže mu ešte... Á, to sa nedá vybiť. Aha, tak dobre, tak poďme pre Partes. Aha, neunesiem. No dobre, tak sa ideme zase vyložiť do autíčka. Ešte, že ho máme, lebo bez auta by to začínalo byť zľahka otravné.
no to je otravné aj tak všetky tie predmety vykladať a prekladať. Takýmto zbraniam ako opijam a obyčajným nožičkom. Tomu sa dá povedať, že drobné. Chytá. Impek mal chalanisko, aký šikovný, kvetinky si nechaj. No, v každom prípade toto už je iný level. Dobre, a z tohoto takú polovicu môžeme z dôvodu úspory hmotnosti vrátiť. Super, super, to už oveľa lepšie byť nemôže a máme hlavne obrovské peniaze. No a čo sa týka levelenia, neviem či sa to teraz oplatí, ale možné, no lebo vlastne perk nemáme, ide len o to, že keďže mám na level dosť veľa bodov, tak aby som neprešiel cestovku, lebo by sa niektoré zneplatnili. Ale možno, že viem, čo s tými bodmi. Len teda musím trošku počkať. No a samozrejme teraz ešte treba vyslobodiť otrokov a prehľadať celý tento objekt. Nič. Tu bol väznený Vik, takže tu tuším nič nie je. Ďalej toto. Nič. No, pekné od neho, že to otvoril. Ja mám pocit, ako keby on niekedy otvoril aj fakt, že zamknuté dvere, ktoré by nemali byť otvoriteľné. No to som zvedavý, čo tu nájdeme. Lebo tak ako u šéfa malo byť možno niečo nájsť, ale evidentne v našom prípade ani nie. Výborne. No a asi by sa išlo to tu trošku prezrieť, aj keď po otrokoch asi ťažko zostalo niečo použiteľné. Aha, nejaká ženská. Aha. Ženská je vždy dobrá.
Latrinka. No ale tu fakt asi nič nebude, čo by sa dalo nejako. Čiže túto treba vytlačiť. Ešte ju vytlačiť. Teraz sa už dá ísť preč. Radšej pekne rýchlo, kým nám to tu nezacpú. Čiže v skratke sa dá povedať, že nám to trošku pomohlo. No, zatiaľ nič, uložíme si hru. A ešte by sme mali ísť toto nahlásiť majiteľke tej krčmy vo vedľajšej časti mesta, ktorá, ak sa nemýlim, Metzgera vôbec, ale vôbec nemala rada. Takže poďme za ňou ešte. No, asi bude dobré si nabiť. Keď toto vlastne teraz už naozaj nepotrebujem. V dene je celkom užitočné občas ukladať, lebo tí feťáci bývajú niekedy útoční, aj keď nemajú žiadnu šancu. Údajne pôvodne bol nejaký plán, ako tie decká, čo kradnú, dostať z ulice a proste trochu to tam scivilizovať, ale nebolo to nakoniec do hry implementované. Tak poď, ideme sa pochváliť. Keď ma nikto nepochváli, musím sa sám. Výborne. No, som si už len zvýšil karmu. Ono je fakt ten, že pomaly, ale isto s peniazmi prestávajú byť problémy. Nepredpokladám, že by Flick dostal nový tovar, ale ide to čeknúť, že či náhodou. Mňa fascinuje jedna vec, že prečo tento týpek je stále tu. Dá sa s ním baviť? Ani nie. Že nemá takmer nič. Je to ako som predpovedal. Aha, nie tak. Tak. No a. A ideme k autu.
Kto vie ešte, že či Lara, ktorá sa momentálne zdržuje už tu, na to niečo nepovie, lebo tá mala nejaké významné pripindávky. No, to by som prosil. Ale zjavne teda nie. Čiže sme vlastne hotoví. Polohu, čo sme mali uloženú, že modok môžeme uložiť ako den. Čiže medzipozícia plus takto. No a teraz je otázka, že kam ďalej. Je to zložité, ale isto hypoteticky by som mohol ísť. No, možno, že do Ňurina, kde by som minimálne vedel odstrániť Salvatoreho. Ale hlavne by som si tam asi vedel zdvihnúť povesť. Druhá možnosť by možno bola ísť ešte raz do NCR ukončiť Vestina. Len problém je, že s Vestinom sú spojené nejaké veci, ktoré ešte pravdepodobne ujasnené. Heading Ňurino. No mohli by sme skúsiť to Ňurino, však pri najhoršom sa odtiaľ pakujeme. Please no. Toto mi chlapci nerobte, takéto prekvapka. A čo má? 19 hitpointov, 60 hitpointov, ale vie sa len byť. A čo má táto za zbraň? Loveckú pušku. No tá bolí, to je pravda. Poďme na to takto, že
Potešilo. Takže klasicky. Na chvíľu budeme mať toľko zbraní, že nebudeme mať kde predávať. Kde mám ten kufrík prvej pomoci? Aha, v aute. No dobre. No dobre, chlapci, poďte sem, ideme sa liečiť. No. Pane. Kali toto. Kufrík prvej pomoci. Na seba. Na Vika. Ako je na tom Cassidy? Cassidy je na tom veľmi dobre. A Vik. No je na tom v podstate lepšie ako ja, tak Vic, sorry, ale ja budem asi prednejší. Vôbec to nie je zlé. Vlastne sme v takom normálnom stave. Dobre, takže si to môžeme uložiť. A môžeme pokračovať do New Rina. Ono vlastne to New Rino je dobré aj preto. Nie, toto nie, chlapci. Toto fakt nie. Toto je nad moje sily. A síce ako dobre, však. Nechcel som, ale. Naozaj veľmi nerád strieľam po psíkoch.
No a teraz je otázka, že či sa chceme vybavovať so zlatými gekonmi. Lebo mne sa teda moc nechce. A idú po mne. No fajn, takže gekoniky sme vykostili, oni sa vlastne dajú odkožiť, tie kože sú docela hodné financií vraj. No dobre, asi všetko. A navíka toho doktora použiť. Aj, aj, no dobre, tak nič iné nám nepomôže, len znovu sejvnúť. Snáď to už dáme do toho ňurína bez ďalších problémov. Nie. Karavánov. Ach, jaj, nuž. To nám veľmi nepomôže.
Naozaj nie. No a asi začneme klasicky. Tým, že si to uložíme. A povedal by som, že možno najlepší nápad bude. Ak vezmem vlastne nejaké také veci, čo nepotrebujeme. Pôjdeme si trošku zaobchodovať. Aha. Aha, to sa už nezmestí. Dobre, toto je v celku rozumné. Že momentálne ešte nepôjdeme do žiadneho konfliktu, len o obchodoch. U salovatého tam bude problém. Renesko myslím, že by mohol byť zdielný. Relatívne. No, pekne, tak. Určite minimálne všetky steampacky by sme mohli vykúpiť, ak na ne máme. Týchto nožov si jeden vlastne nechám. No dobre, poďme takto, že o jeden menej, o dva menej, o tri menej, štyri menej, dobre, a vlastne 192 drobných, aby nám dal. To je zaujímavé. Teda, že je to kautu tak ďaleko.
Toto je jedna, dá sa povedať, že z výhod tunajších, že dá sa celkom dobre. Aha, to sa nedá. Tak zas čo najviac. Aha, dobre. Tam asi bola nejaká špeci munícia. A nejaká droga po ruke, môžeš zísť. Dobre. A zase ideme na tie steampacky. Ďakujeme. No, hneď sú tie ceny zaujímavejšie. Ops, takto. 824. Čo, obsahujú nejaké zvyšné náboje? Áno, jasné, aha. Dobre, 750. 770. A čo takto, že... Tisíc, 787, 800, 987, čiže 213. A ešte prípadne takto, čiže 125. To je pekné, to je doslova nice price. Ešte je otázka. Že či Eldritch má otvorené, ale snáď, hej. Jaj, nemá. Asi by nebol rád, keby som mu tam išiel zavádzať. Koľko je hodín? Dobre, ložíme.
Teraz robím takú jednu fintu alebo pokus. Ja som bol vlastne dohodnutý s Vrajtovou, že si... Áno. To je vlastne ona, super. No neviem, či by bolo rozumné zničiť vrajtovskú paliareň, keď... Keď sa s nimi chcem dať dokopy. No dobre. No dobre. Môže byť. No toto je zaujímavé, pretože ja som ju tam mal v skutočnosti stretnúť pred pár mesiacmi ráno o 6. No tak evidentne teda ako... Znie to divne, hej, ale čakala. Trošku ma zaujíma, že v akom stave je moja povesť v ňuríne. Ó, to je úžasné. Obľúbený. Ale aspoň veľké body som za to dostal, no. A teraz by bola otázka, že čo ďalej. Určite by som sa mal doliečiť nejakým spôsobom. Len problém je, že v tomto meste tuším nie je schopný lekár. Tu by som povedal, že do nejakej rannej hodinky sa vyspať a ísť pekne obchodovať s Eldridgeom. Nemusel byť úplne zlý nápad. Lebo máme kopu koristi. No, tak Tomíka zrovna nechceme. Aké stroje používa? Aha, 5 a 4. Telecká revy. Tá mi už asi nepomôže. Mám taký pocit. No, to je dosť zlé. Skúsime ešte tú špeciálnu ponuku.
Tak toto, že nemá ani ako vydať peniaze. No, v každom prípade je to pekné. A môžeme si ísť. Tak povediac odložiť. No, takže Reneska som v princípe vypálil, ale k Salvatoremu nejdem. Lebo u Salvatoreho som na tom dosť zle. On na mňa naškrieka a vyhodí ma. Musím si zvýšiť popularitu v New Rhine nejakým spôsobom a to sa dá napríklad tu na boxovaním. Ono totiž Salvatoremu, keď sa chce niekto zapáčiť a dotiahnuť to u ňoho vysoko, tak musí vždy voliť tie najryťolezeckejšie frázy v dialógoch. A proste týmto štýlom komunikovať. Inak je v podstate bez šance. Ešte by som sa mohol zbaviť povedzme toho chlastu, však to nikto nikde už nechce. To sme brali kvôli tej babe z Wall City, tej výčepní. Aby teda mala niečo v prípade potreby. Takže sám veľký rakeťák Renesco určite ešte absorbuje nejaký kontraband. Ono možno to takto nie je úplne optimálne, že predávať všetko pri prvej príležitosti, ale naozaj sa nedá tak celkom jednoducho predvídať, že kde bude mať kto čo na sklade a také lacné malé veci, ako tie pištolky a podobne, tak to naozaj sa inak nedá. Lebo to je zbytočné nosiť so sebou. 32.
Drobných. No dobre, tak takto, aspoň. A nie som si istý, či to môže vyjsť, ale napríklad skúsim zvyšný chlast predať týpkovi Salvatoreho bare. To by sa mohlo dať. Aká taká logika tam proste je. Má peniaze? Nemá peniaze. No aj tu na by sa niečo dalo. Ani on nemá peniaze, dobre. Inak hlášky toho deda, tých pár scén, čo robí, sú vraj docela dobré. Skúsime to o pár dní nejako zvládnuť. Náš dvorný díler. Ale aha, on má aj Steam Packy. Aha. Robme to takto. A v podstate teda asi za nejakých 8-9 stoviek by som tie dva Steam Packy mohol mať. Ešte by som tam mohol mať nejaké pištole. Lebo niečo na ten spôsob. Toto je najotrávnejšia časť celého Falloutu, že predávanie koristi.
Má tiež svoje muchy, skrátka. Moment, toto je ten... Žil. Ukáž sa. No. Tých 13 drobných to sa nájde. Aby sme mali tu asi 1000, tak by sme si ešte mali zobrať po 3 búchačky. Super. Máš. To by som povedal, že to je dobrý obchod. No. Dostávame sa do toho bodu, v ktorom si to uložíme. A koňuríno. A ideme si trošku zaboxovať. Aby sme si úspešne zaboxovali, tak asi budem musieť trošku pridať na boj zblízka. Dám takých 80, nebudem teda moc mrhať bodmi. A keby to nestačilo, normálne sejvnem, ešte raz ako ňuríno. Keby to nestačilo, tak pridám. Aha, ja si pamätám, že tuším s týmto chlapom bolo treba hovoriť. Stuart Little, to je ďalší pekný odkaz na niečo. Obchoduje? Nie. Uha. A niečo bude dať. Vymyslieť.
Andeľ skazy by to mohlo byť. Oj, dám si vyvolený a hotovo. To by ma asi napadlo prvé, keby som sa tam nachádzal. Keďže tento... Dobre, uvidíme. Fakt sme zvedaví. O, 171 libier by som nemal ani náhodou. O takých 20 menej. Tak to som nečakal, že ho odpíšem. No, nebolo to také zlé. Takže si to savenem. A keďže to nebolo také zlé, tak dáme ešte jeden pokus. To som zvedavý. Toto je strašne zdlhavé, strašne. To je taká moja hmotnosť, by som povedal. Možno teda ani... Nie, to je tiež veľa. Ale to je jedno. Á, tak ten má iniciatívu. Takto. No poď. Aha. Chudák. Že kriticky minul.
No, to bola tiež docela rýchlovka. A zas si dám oddych a uvidím, čo to povie. Takže opäť save. No a môžeme skúsiť, čo to povie. Proste kým sa to dá, tak to treba využiť. Tých zápasov môže byť 4 až 5, takže pokiaľ viem, tak ešte zhruba 1 až 2 by mali byť celkom safe. Ale začínam už byť nervózny, lebo tento už bol trochu cítiť. Uvidíme. Áno, to je miestny bordel. Aha. No poď. Aha. My sa kritikali. Fúha, tak toto už je iná sranda. Takže zase sejem. To je úžasné. Ja to beriem ako také body zadarmo. No, skúsime ešte. Ha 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 ha!
zaujímavé. Oh? Ej, čo? Bug? Asi. On. Tak toto bol bug, ja som to vyhral a ono mi to neuznalo výhru. No uvidíme. Zopakujeme, možno sa to bude dať. Tak to už hej. Tuším, sme to práve všetko úspešne zvládli. Tak to som si nemyslel. Toto som si fakt nemyslel. Tak to je super. To už je čo povedať. No, takže. Ešte aj do toho X-ka to uložíme. A od tejto chvíle som už v ňu hrene totálne známy, len to má aj svoje nevýhody. Lebo napríklad budem mať v obchodoch vyššie ceny. Proste si posvietia. Kokos. Nogboju zblízka. Áno, bonus.
Mám 85. To je pekné. Takže sme to dotiahli docela vysoko a teraz si idem pozrieť, že ako si v tom New Rhine vlastne stojím. Že idol. Wow. No. Uložím to sem. A idem urobiť poloprevádzkový pokus. Ale naozaj len pokus. Že... Aha. Jasné. Že či mi starý Salvatore dá ďalší job, alebo nie, lebo však šampiónovi by mohol, len obávam sa, že on takého šampióna ako som ja práve moc nepotrebuje. Dobre, takže určite rukavičky schováme. A určite vezmeme povedzme toto. Nejakých pár takýchto. Zajúvneme. Teda ako som povedal, ideme urobiť poloprevádzkový pokus k Salvatoremu, či ma akceptuje čo sa týka ďalšieho pokračovania. Lebo to by mohlo byť docela dobré, keby áno. Len u Salvatoreho to mám veľmi, veľmi, veľmi nahnuté a tam to vyzerá tak, že budem ho musieť pomaly, ale isto. Ako to tak milosrdne povedať? Vyriešiť. Len prúser je, že aj Mordino má asi ešte bude mať v zuboch, takže... Zaujímavé. Ale teda v rámci toho poloprevádzkového pokusu môžeme skúsiť tomu týpkovi potiahnuť ten jeho kyslíkový tank a všetky ostatné veci. Údajne to má nejaké pozitívne následky. A počkajme si.
Aha. Dobre, čiže mám rátať s útokom. Dobre, super. Myslím, že treba samozrejme zvoliť trošku iný postup. Toto je jeden z tých kľúčových momentov. Myslím, lebo dá sa za to vraj získať viac ako 500 bodov. A dá sa dokonca vraj odísť bez toho, aby tí čuráci zaútočili. Ale vybaviť ich všetkých by nemal byť žiadny výrazný problém. Rozmýšľam nad tým, že či už... Lebo je možnosť teraz vlastne ešte vybaviť aj bishopové joby a získať tým nejakú proslulosť v podsvetí. Neviem, vrátim sa k autu. Možno predsa len by som to videl na prechádzku do New California Republic s tým, že... S tým, že Westin bude mať po chlebe. Takže uložíme ešte raz do toho X-ka. Aj do ňu hýna. A na teraz nám to snáď aj stačí.